Čudesné božstvá. Popri Olympánoch jestvovalo množstvo neobyčajných božstiev obdarených mimoriadnou mocou. Vetri poslúchali Poseidona, ktorý keď sa mu zachcel, rozputal silné búrky. Polobohovia na poli, ľudia mali výnimočné schopnosti a nevšedné osudy. Nymfy vynikali krásou a žili stovky rokov, neboli však nesmrteľné. Niť života. Osud každého človeka určovali 3 Mojry. Boli to Diové dcery. Jedna sporiadala niť života, druhá ju odmotávala a tretia pristrihávala. Znamenalo to narodenie, jestvovanie a smrť. Oblúdy. V gréckej mytológii vystupuje oblúdne bytosti. Kentauri s konským telom a ľudskou hruďou, silný položený polovtáci, kyklopovia, obry s silným okom uprostred čela. Vyskytujú sa v nej aj draky, oškové a kruté, starený či strašidelné zvieratá ako trojhlavý pes Kerberos, ktorý strážil vchod do podsvetia, rozstrašné byky a kone požrajúce ľudí. Kentauri boli divé a surové bytosti. Sirény krásnym spevom lákali námorníkov, zaškrtili ich a vycávali im krv. Kyklopovia boli 3 bratia, ich otcom bol boh neba Urános a matkou Gaia, bohyňa zeme.